Já jsem z Alarmu a já bych doporučil za nás tuhle knížku Krev kluk černá, která je vlastně o 90. a 0. letech v Praze, o subkulturách. Autor vlastně je jeden ze zakladatelů Squatu Milada, byl v Antifě, takže všechno to tam popisuje. A potom bych doporučil ještě tuhle reportážní knihu Neříkejte tomu EZO, která je vlastně o alternativní spiritualitě v Česku a popisuje tam vlastně EZO z různých úhlů pohledu. Som tu z Transit.cz a doporučila by som vám našu úplnú novinku, čo je román Meno od Constance Debré, ktorá sa vlastne včera predstavila aj na Braku. A je to kniha, v ktorej sa vlastne zrieka svojej rodinnej histórie a svojho mena, ktoré bolo dané, aby si vlastne vytvorila svoju novú slobodnú identitu. A potom tu mám knihu Pičov kezdi od kolektívu Prádelná. Je to vlastne kniha, ktorá mapuje 5 rokov fungovania kolektívu Prádelná, čo je kolektív žien, ktoré majú skúsenosť s bezdomovectvom, vytvorili umelecký kolektív a zároveň poiznú prádelnu, kde naďalej perú ľuďom bezdomová a sú tam vlastne ich ilustrácie, rozhovory, ktoré viedli medzi sebou alebo s rôznymi inými inštitúciami, sú tam básne a čo je najdôležitejšie, a neviem, jak to teraz ukážem, na konci sú vážky a papieriky.